Dobre. Tým, že Slovenské ministerstvo dopravy spolupracuje s českým, tak projekt vzdelávania motorkárov u nich beží už niekoľko rokov a majú veľmi dobré skúsenosti a veľmi dobrú odozvu a z hľadiska vodičov motocyklov, preto sme sa rozhodli aj na Slovensku takýto projekt uskutočniť. Dnes je to pilotný kurz, ktorý je pre účastníkov zdarma na náklady ministerstva a cieľom je, aby sa vodiči motocyklov viac oboznámili so zvládaním rôznych nebezpečných situácií v cestnej premávke. V budúcom roku by sme chceli takéto kurzy realizovať na viacerých miestach v rámci územia Slovenskej republiky, minimálne teda na západnom Slovensku, strednom Slovensku a na východnom Slovensku. Môžem povedať, že to bude možno v okolí Bratislavy, Liptovského Mikuláša a Košíc, kde budú mať teda prístup ľudia z verejnosti, môžu sa prihlásiť cez stránku BCBSK, kde pripravíme informácie o voľných termínoch. Kurzy budú pre nich organizované zdarma pod dohľadom profesionálnych inštruktorov a veríme, že počas takéhoto jednodňového vzdelávacieho kurzu sa lepšie oboznáme so svojou motorkou aj so zvládaním rôznych krízových situácií, čím veríme, že pomôžeme k zníženiu nehodovosti na slovenských cestách.